Čaute, čaute, zdravím vás. Blíži sa nám spln, ktorý bude vo váhe 25. marca. Čistíme si priestor. Zdravím všetkých štyroch strážcov svetových strán. Zdravím Matku Zem, Otca na nebesiach. Zdravím archanielov, anielov, všetky ochranné bytosti, predkov. A každú dobrú dušu. Tak, máme 25. spln vo váhe. Jedná sa o lunárny eklips. V prvom rade máme tu potrebu, bude v nás prebývať, bude v nás vyplavovať na povrch potreba v návratu domov alebo reflektovania na obdobia, kedy sme sa cítili ako doma. Dobre, poďme sa pozrieť, že čo na to karty. Metatron, požičaj mi prosím ťa svoj hlas, aby som odovzdal správy, ktoré sú k 25.3. Poďme sa pričiniť. Dobre. V prvom rade vás chcem ubezpečiť o tom, že karty sú rituálne očistené, pripravené na to odovzdať čisté správy, pretože poznám ľudí, ktorí vykladajú karty a je veľmi podstatné si vytvoriť tarotový deck, je potrebné vytvoriť tarotový deck, ktorý je očistený, aby ste channelovali správne veci. Pretože cez tarotové karty môžu prúdiť rôzne energie. Preto tu máme Svetú knihu strážcov a tak ďalej. Dobre, potom si, alebo vyťahneme rovno teraz jednu kartu. Hviezdne kúpanie. Dobre, poďme sa pozrieť. Toto spasujeme. Diabol obrátenie uprostred hviezda. A potom tu máme 7 palíc. Dobre, príde mi to, že v tomto období sa prebúra nejaká stena, nejaký múr. Vstupujete do energie vášho pravého osudu. Zarovnanie sa s vesmírnym poriadkom, s hviezdami. Viete, karta, kúpanie sa vo hviezdach a máme tu kartu hviezdy, kde sa kúpe v lotosovej vode. A veľmi podstatná správa je zarovnanie sa s princípom svojej duše. Alebo teda to, čo chce vaša duša, čo je vašim pravým poslaním. Počujem pre niekoho správu, že chod za svojim snom. Rob to, čo chceš naozaj robiť. Ja viem, môže to znieť šialene, ale kľudne dajte výpoveď v práci. Lebo napríklad v samotnej Biblii je popísané to, aby ľudia robili veci, ktoré pomáhajú iným, ktoré sú obrodzujúce pre svoju dušu. A máme tu 3 meče dolu hlavou, uzdravenie srdcovej čakry a máme tu veľkňažku. A otočíme si už tu dve. Rozhodnosť. Vyzerá to, že už sa nebojíte veci, ktorých ste sa báli predtým, že sa vyhýbate ako keby určitým konfliktom. Dobre. Počúvajte svoje srdce. Karta 7 palíc hovorí, že máte na to. V tomto období nastane dačo ako zarovnanie sa s vašim princípom duše a zároveň vstúpite do pozície, kde vy vynikáte. To, na čo máte vy talenty, skúsenosti a čo vám robí radosť. Ako vidíte, on stojí nad všetkými ostatnými. Rezonujúce budú vaše skutky, činy, slova, rozhodnutia. Ostatní sa budú doslova len
prizerať a akoby z neho vyžarovala určitá aura, ktorá odpudzuje škodnú. Dobre, čo sa týka toho emocionálneho aspektu. Veľkňažka nám odkazuje, nehľadajte lásku, keď láska príde, tak sama zaklope na dvere. Ale keď príde a bude to osudová láska, lebo hviezda hovorí o osude, buďte pripravení k láske pristupovať seriózne. Karta troch mečov nám hovorí aj o tom, že sa môže niekto zahrávať s láskou alebo sa pohráva s myšlienkou na zahrávanie sa s láskou. Našťastie máme kartu obrátenie, čo znamená, že keď vstúpi tá osoba, keď prestanete hľadať, keď sa nebudete naháňať za nejakými myšlienkami túžby, uvedomíte si svoju hodnotu a budete robiť veci, ktoré máte reálne radi, pochopíte to, že je lepšie reflektovať na minulosti a vyhnúť sa nejakým konfliktom, jedno či s partnerom, s kamarátkou, kamarátom, rodinou, ale proste poviete si, niekedy je fajn, keď nemusí mať pravdu. Keď sa pozrieme na celý náhľad, je tu oslobodenie sa od akýchsi pút, ktoré vytvára diabolská energia. Či už sa jedná o vaše slabosti, o vytrvalosť, alebo spoľahnutie sa na to, v čom ste vy dobrí. Sústredenie sa na aktivity, veci, ktoré vám robia skutočné potešenie a vzdanie sa veci, ktoré sa vás snažia rozptýliť. Vtedy porazíte tú iluzórnu energiu. Viete, ten diabol ponúka nejakú vec, ponúka nejaký zážitok, ktorý sa na prvý pohľad zdá byť akoby to, čo naozaj chceme. Ale v skutočnosti, keď sa spoľahneme na osud, tak zistíme, že naša duša chce dačo podstatnejšie. Dobre. Ja sa chcem dostať ku karte sveta. Je tu stužka. Je tu to, v čom si ty jednotka. V tom, v čom ty vynikáš, čo je pre teba svetové. Máš si uvedomiť zároveň tú svoju hodnotu. Ten svet, ktorý tam drží v rukách, prepojený s tou stuhou, je uvedomiť si to, že tento život žijeme pre seba. Žijeme pre naše zážitky, pre naše skúsenosti, pre rast našej duše. Keď si to spojíme s hviezdou a šiestim paliciam, priprav sa na nejaký moment slávy, zázraku, ktorý sa udeje a ľudia ťa budú podporovať, budú chcieť, aby si ich viedol, mi to príde ako vodcovská energia. Je to individuálne. Každému môže sedieť určité veci, možno spojené s prácou, s rodinou. Šesť palíc však hovorí o skupine ľudí, ktorá vás bude chcieť podporovať alebo bude vás vnímať. Keďže máme hneď nad tým kartu siedmých palíc a nad tým sú tri meče, môže sa pre niekoho jednať o návrat do pôvodnej rodiny alebo do skutočnej duchovnej rodiny. Keďže sú tu tri meče, týchto ľudí už asi poznáte a v minulosti to dopadlo, neviem či najlepším spôsobom, ale dobre. Poďme na toto. Kúpanie sa vo hviezdach. Svetlé telo. Kryštálové mriežky. Transmisia a aktivácia. Dobre, teraz môj názor. To, ako to ja vidím.
Máme určitý energetický systém, ktorý je založený na čakrách. Mne to príde, že učenie, napríklad Ježišovo, hovorí o tom, že existuje ďalšie telo. On po tom, čo bol na Veľkú noc vyzdvihnutý k životu, alebo na tretí deň vstal z mŕtvych, hovorí o tom, že prišli ho pozrieť, alebo teda nabalzamovať, ženy, ktoré našli odvalenú tú jaskyňu a uvedomili si takú vec, že tam pri tej jaskyni sedel chlapec, mladý muž. Najprv nespoznali, že sa jedná o samotného Ježiša. On sa ich spýtal, že koho hľadajú. Tuším, Mári povedal, že je to on. Teraz som si na ňu úplne istý, že či to bola Mária Magdalena, alebo či to bola niektorá iná z jeho vstúpenky. Ale jedná sa tu o to, že ak si doteraz prežíval nejaké utrpenie, nejaký chaos, to sa rozpadá, nastáva zarovnanie s tvojim osudom, určite si dopraj rituál v podobe očistného kúpania, keďže máme kúpanie sa vo hviezdach, alebo nejaká prechádzka pod hviezdnou oblohou. Týmto spôsobom nastáva prehlbenie a aktivácia tvojej duše, alebo tvojho osudového poslania. Podstatné je však udržať sa tam, udržať sa v tých zvykoch, v tých tradíciách a sem tam napríklad poprosiť anielov. Je mnoho ciest, ktoré nás vedú domov. Skúste sa teda v tomto období napojiť na svoju dušu, na to, čo je vnútri, skúste reflektovať, počúvajte svoju intuíciu a ten pohľad z toho vonkajšieho sveta by sa mal teraz sústrediť na tú vnútornú energiu, odtiaľ bude posunutá tá cesta ku hviezdam, doslova do písmena. Dobre, ľudia, želám príjemný spln, držím vám palce a pevne verím to, že diabol bude pod vašimi nohami, až budete dôverovať v Boží plán. V Boží plán. Amen a namaste.